No, dobrý, je dobré ráno. Je približne, nemám tu hodinky. Je ráno proste 7. november 2018, približne 6 hodín. Za chvíľku začne súd prejednávať vec o minimálnych trestných sadbách na Slovensku a prístupu k informáciám obvinených, odsúdených, hlavne podozrivých osôb. Hej, že na Slovensku sa to dôsledne nedodržiava, že sú trestné sadzby vo vysokej miere a tak ďalej. No, tak tu mám rozhovor a za chvíľku vám to prenesiem, čo som robil, myslím, včera opriči predčerom. S tlačovým Matášom dneska uvidíme aj na kamere, ale aby ste vedeli, o čo sa jedná, tak on vám to vysvetlí. Hej. To je tu ataše ako súdneho dvora Európskej únie, kúria. Ona rozhoduje o všetkých veciach mimoriadneho významu tu v rámci Európskej únie. No a ideme si to pozrieť, aby sme vedeli, o čo ide a k čomu bude Slovenská republika viazaná, ak sa to skončí. Ona to vysvetlí, možno ja ešte niečo dopoviem. Skúsme teda. Advokáta súdu,
niečo chcete povedať k tomu? Myslím, že dostatočne. Tak to je to, ja si myslím, že to je všetko, čo treba vedieť z toho. Dobre, tak super, tak ďakujeme. No. Takže tu ste počuli vlastne, o čo ide. Informačná smernica Európskej únie, ktorá je predpísaná všetkým štátom o tom, že podozrivý obvinený to musí, má právo kedykoľvek, akokoľvek štádiu pristúpiť k trestnému konaniu spisu, teda hej, pretože na Slovensku sa to deje, u nás napríklad v iných krajinách Európskej únie je jednoinstančnosť. To znamená, že podozrivý, keď je, tak sa zároveň poníma ako obvinený, hej, a od začiatku má prístup v spisu. Len na Slovensku je to aj dosť rozdelené. Tu vás nechajú najprv driemať štádiu svedka, potom podozrivého, potom obvineného z vás spravia, hej. Ale prečo už ako podozrivý nemôžete pristupovať k zásadným informáciám, hej. Čiže prvá otázka znie, čo sa na Slovensku deje, že obvinení, či majú právo pristupovať a podozrivý, teda podozriví hlavne k spisu, hlavne keď sú už celé zaistenia a tak ďalej, hej, tak to všetko potom vysvetlia advokáti. Druhá otázka, ktoré tu smerovalo Slovensko na základe jedného trestného konania, tam bol človek, ktorý dostal minimálny trest 15 rokov, pritom za taký istý trest by dostal v Rakúsku rok, dva, hej. A u nás niekto nastavil vysoké, mimoriadne vysoké trestné sadzby a nehľadí sa ani na osobu podozrivého, ani za aký okolnosti to spáchal, hej, či bol v ťažkej situácii a tak, ako obvineného, obžalovaného už potom, hej. Čiže sudca nemôže, aj keby chcel dať dvojročný trest, nemôže, lebo je minimálna trestná sadzba. A to teraz budú to rozhodovať v Luxemburgu. Čo si o tom myslia, že na Slovensku je takto? Niektoré štáty Európskej únie sa vyjadrili, že počudovanie, že čo sa tu deje, že ak je možné, že takýto systém u nás vôbec je. No uvidíme dneska, budú tam prekladatelia, sála, všetko. Uvidíme, ako to bude prebiehať, ja všetko natočím. Ďakujem, že sa to vôbec mohol prísť. A ideme ďalej, hej. Ako ste počuli, rozsudok. To bude trvať možno ešte 3, 4, 5 mesiace až rok, kým bude rozsudok vynesený, lebo musia to spracovať a tak ďalej. Naštudovať ešte, krajiny sa už vyjadrili, Európska únie, tak bude to mať vplyv možno na všetky trestné konania, hej. A možno otvorí to dvere všetkým aj chudákom, ktorí tam sedia, tak nehovorím, že niektorí sú tam oprávnené, hej. Ale ten trest treba ukladať citlivo, hej. To je mimoriadna otázka, je taký špičkový sudca, už 80-ročný, tu niekde z Talianska je. On prišiel s teóriami o ukladaní trestu, hej. Že keď niekto v mladosti spácha nejaký delikt a toto, hej, a dostane 15-ročný trest, jak tento prípad tu bol, hej. Neviem, či to je tento konkrétne, hej. Je takýto človek ešte v dnešnej dobe, keď vidí po 15 rokoch, hej, za úplnú maličkosť nejakú, hej, schopný zaradiť sa do riadneho života. Možno keď tam bol rok, dva, sa zaradí, hej. Je to také pichnutie a pozor, dostal si druhú šancu žiť. Ale po 15 rokoch, keď nastúpite 30-ke trest, hej, vidíte 50-ke, poviem 45-ke, 40-ke, hej, už nikdy nový život nezačnete viesť. Ako. A v dnešnej dobe rýchle informačných technológií všetkého, kde všetko ide trojnásobnou rýchlosťou a stupňuje sa, sa do riadneho života nebudete nikdy vedieť zaradiť proste. To je všetko. Takže citlivo ukladá tresty a včera, čo som zažil, to bol absolútny šok na okresnom súde Bratislava. Sudkyňa Vilantová, ktorá nevedela odpovedať na otázku, prečo není hotový rozsudok v kauze Rybanič, tak povedala, aby som sa dneska po tejto otázke ani neopovážil vstúpiť do jej súdnej miestnosti. Pani Vilantová, to je tá sudkyňa, čo Rybaniča súdila, to je tá sudkyňa, čo súdi Tiefenbacha, všetko na politické objednávky zrejme. A mňa jediného nepustila. Boli tam všetci kamarávani, všetci to videli. Nikto to nepustil, iba na Topkách som videl zatiaľ článok. Hej. Všetko cenzurované. Ja to našťastie mám zachytené, bude smiešne, bude sranda, jak uvidíte solné stĺpy novinárske tam stáť, že sa nezastali, že jediného novinára, len za nevhodnú otázku. Ona si potom vymyslela, že som im minul filmoval tak, čo všetci filmovali, ja s nimi. A mňa jediného povedala nie. Toho, čo zobrazuje pravdu, ako, čo to je za prípad Tiefenbach, čo to je za vymyslené. Teraz pravda dneska písala, že Tiefenbach mlátil dve ženy. On nikdy nemlátil ženy, on ich iba zobral doput. To, čo sú za články na tej pravde. Tak taký tam môžu vojsť, ale Daňo nemôže vojsť, hej, do súdnej miestnosti. To a ešte rozhodovala na chodbe, to sa nedá. A keď sudkyňa rozhoduje, tak musím ja niečo porušiť priamo na tom pojednávaní, lebo na budúce pojednávanie už môže byť napravený, ale hlavne trestný poriadok, lebo som to študoval pri Halvoňovej. Keby som niečo zle urobil, mám musieť napomenúť, hej. Potom mi dať pokutu, až potom vyviesť miestnosti, ale rozhoduje miestnosti, nikdy nie na chodbe, hej. A aj keby som niečo spáchal v minulosti, mala mi hneď dať za to pokutu, alebo čo v spise sa nič nenachádza, hej.
v minulosti, keď som niečo spáchal, lebo povedal, že som vyrušoval súd minule. Potom to zmenila, že som ju natočil minule. Zo sekundy na sekundu tliachala, len aby ma nepustila do súdnej miestnosti. Chudák policajti sa tam triasli, sa bali mi niečo spraviť, ja som ich rešpektoval. Hej. Toto je sudkyňa Vilantová. Človek zrejme pod vplyvom tvrdých omlavných a psychotropných látok. Ako. Ja sa čudujem, že ju tam rovno neotestovali, akože či neviní pod vplyvom alkoholu, lebo ja som dokázal mnohých sudcov, že chlascu pred pojednávaním, aj ona možno tak bola. Hej, kde chodia médiá a proste si dajú. No. Hej. Takže to je proste hrozné. Toto je dôjdené z justície. Na nešťastie pre ňu som ja musel ísť do Luxemburgu. Dneska som tu na tom súde. Všetko tu natočím. Idem im ešte ukázať tomu tlačovému atáše, čo sa včera tam stalo. Aj tam sudcom, možno potom sa bude s nimi dať porozprávať, že čo sa deje na Slovensku, videli, čo robí takáto justičné čudo, by povedal ako Harabin, justičná žumpa. Ako je pani Vilantová, pán minister, pani ombudsmanka, predsednička súdnej rady, jej predseda na okresného súdu Bratislava 5. Každému budem sa smerovať návrhu na začatie disciplinárneho konania voči tejto sudkyni a som zvedavý, ako to spravíte, lebo verejnosť bude pohoršená, čo uvidí na mojom videu. Bude pohoršená, lebo ja som bol pohoršený, pobúrený. No ide sa ďalej. Video v Luxemburgu som stiahol. Nie si stiahol, zastavil. Hej. Uvidíme, buď ho úplne zastavím, prepracujem. Že vraj tam bola maloletá dievčina zobrazená, ako, hej, tá, ktorú to malo ťažký psychický dopad. Proste som sa bál, aby si niečo nespravila. Hej. To bola dcera pána Haba z Ružomberka. Hej. To je ten, čo pracuje s Javorkom na tom, aby Javorka bol primátor. Hej. Ja by som bol skôr povedal, že tak ako ja som zo slušnosti, hej, že mám trochu ešte v sebe ako ľudskosti. Zastavil dočasne video, buď ho prepracujem trochu, alebo možno už ani nepustím. Iba sa vyjadrím k tomu, čo tam deje. Uvidíme, dojednáme všetko, že čo robiť. Videl to možno 600 ľudí, tak možno niektorí boli z Ružomberka. Dúfam, že nebude niekde stiahnuté, lebo to už nebudeme vedieť ovplyvniť. Ale Javorka by mal, podľa mňa, zbaliť svoje paky, maky, caky a ukončiť tú svoju snahu o primátorstvo, lebo sú tam ešte horšie veci. To som bol ešte citlivý včera. To som bol citlivý ešte o videu. Sú tam ešte horšie veci, pán Javorka. Povedzte si, kašľať na to, skúsili sme, investícia zmarená, proste, čo tam chcete robiť, ako ďalej, ak primátor, ja neviem, ako. Ináč budem musieť trochu moratóriu sa posnažiť, aby sme ukázali pravú tvár. To nie je vyhrážanie sa, že odíte, ale mne je zle, čo ja som videl, mne je proste zle. A vidíte, no, nemám čas, proste behám hore, dole, neviem všetko stíhať, takže tak, všetko, ideme.